Výborná prihrávka po čiare. Emanuela Mensaha, Mensah proti dvojici hráčov. A ešte možno za zakončenie, tak pozrite sa na to, je to otvárajúci gól, ktorý prichádza v 15. minúte. Videli sme, že domáci hráč troška ostal. Prekonal Matúša Hrušku. Kotrova spätná prihrávka center, no a hlavička Mensaha, ktorá zdvihla zo sedadiel asi väčší. Čo je naozaj výborná bilancia. Michalovce momentálne Rímčania výrazne aktívnejší v tomto stretnutí. Dá sa povedať, že určite zaslúžene vyhrávajú 1-0, pretože tá aktivita je výrazná zo strany domácich hráčov. Oklepať to, že chýbal tam, kde mal. Teraz už hostia v pokutovom území, pekná lopta z Toru Dank. Kotoru, ktorý sa snaží opäť naštartovať svoju kariéru. Teraz už Mensah. Ale hľadá, komu by na päti poslal loptu bližšie k Kírovej bráne. Nikovič. Sa nepresadil, loptu prišiel Mensah. Teraz už Stanislav Danko. Lazaru, ktorý prebral taktovku po Stanovi Grigovi. Úvodný zápas veľa naznačoval, výhra nad Trenčínom v domácom prostredí, ale potom prišla aj séria nelichotivých výsledkov a pozor, neraz mali Kýra. Krešák spolu s Horníkom musia zvládnuť túto situáciu. Mensah si robí priestor, pekne posúva loptu Žovčákovi. Žovčákov, center. Čo teraz Kostelník? Posúva loptu Žovčákovi. Ten z jednej dopredu na Mensaha. Opäť Žovčák, Mensah. Mensah si vypýtal slobodou faul. Tak kurwa, hrajú! Zimné povinnosti. Opäť neunávny Mensah. Salata. Stráca loptu Mensah. Stále Mensah. Pekná lopta na Dominika Kuncu, ale ten nedokázal.
Zasypol si loptu, má tam Šimčáka, našiel ho. Milan Šimčák z ľavej strany, to je šanca pre Michalovce. Strieľať bude Mensah. Parádny gól Michaloviec a 2-0. Ďalšia výstavná strela Zemplína a nik si to nezaslúžil viac ako Emanuel Mensah v dnešnom zápase. Ďalší krásny futbalový moment a bezmocný Igor Ševrinec. Perfektná akcia Stana Danka so Šimčákom a perfektné zakončenie Mensaha. Ja si myslím, že Michalovce zaslúžene vyhrávajú 2-0. To bola krásna akcia a znova slabé bránenie Keta, ktorý už v strede poľa vynechal ten súboj s Dankom. Nestíhal ho rýchlostne, pritom ako krajný obranca by mal Šimčák. No tu veľmi si nevyberal Peter Kršík, kam sa od neho lopta odrazí. A odrazila sa nešťastne. Mensah veľmi skúsene, takzvanú obaľovačku. Mensah sa pozrel, zastavil si loptu. Nádherne to trafil. Takto bol výstavný gól. Druhý v sezóne pre Mensaha. Ešte raz Danko. Petička na Šimčáka, keď sa prizerá. Kleščík nešťastne na Mensaha. A ten z hranice 16-ky druhou výstavnou strelou v zápase po Žovčákovi zvyšuje na 2-0. Takže týmto sme ukončili prvý polčas. Už opäť domáci. Mensah. Tu sa zdá byť akoby namočený terén, ale Mensah sa stihol vyhnúť Ľubičičovi. Kostelníkov, center a zaujímavá situácia. Ale ani po nej. Tuto iba na trávniku a tak už. Domáci Tomáš Sedlák. Pás na Mensaha. Posúva na pravú stranu, medzi tým sa Marin Ľubičič vracia na trávnik a bude sa chce zapojiť už do defenzívy. Kalero. Stále hostia nevedia odvrátiť loptu spred vlastného pokutového územia. Mensah padá a rozhodca Mášek neváhal fúknuť do píšťalky. A opäť to bude teda práca pre Igora Žovčáka. Hlavičkoval aj z offsideového postavenia. A tak by aj po úspešnom zakončení zrejme bola radosť hostí predčasná. Už príležitosť domácich. Mensah pri lopte. Stále Mensah. Čaká na Šabalu. Zrejme čo to pridá. A tak ešte hostia majú pomerne dosť času na to, aby sa pokúsili minimálne o vyrovnanie. Mensah. Poskytnutá výhoda. Stále Mensah. A gól Antona Slobodu odpovedal domáci Petar Sladek, tam nerozhodný stav 1-1. Dávid Škutka zabojoval, posúval loptu na ľavú stranu, kde má Dominik Kunca dostatok priestoru, vracia loptu Mensahovi. Dal ešte Pačinda a Perez to teraz môže zobrať s istotou. Sedlák. Žovčák posúva Mensahovi, Mensah sa dostáva na hranicu braniacej línie. Mensah od brzovského kapitána, teraz center Patrika Majdu z pravej strany a už ide dopredu Mensah. Kodiová prihrávka rovnako nepresná. Mensah stále gánsky legionár, dobre to chcel teraz prestrčiť dopredu na Demarka. Padá Královič mu nálep neskočil, hlavne dohod sa nechala pokračovať v hre Mensah. Žovčák. Teraz veľká chyba Dominika Kuncu a dopredu môže ísť Đorđević. Opäť Čák do rýchlo sformovanej obrany Zemplína. Hostia hrajú naozaj veľmi dobre v obrane. Vyštrkujú rožky aj v ofenzíve. Michal Sípľak, najmladší hráč na trávniku. Ročný obranca. Stále Michaloviec. Druhým najmladším, 22, domáci útočník Opoku. Mensah, 17 Kunca, 18 Demarko, 27 kapitán Tomáš Sedlák, no a s 33 v útoku Dávid Škutka, to je zostava trénera Antona Šoltýsa a asistenta Ivana Lapšanského. Bránky, kde stal pripravený Macej.
Ďalší súboj v strede ihriska. Sedlák na Mensaha. Mensah posiela na pravú stranu Dominika Kuncu. Na 7. miesto. So 6 bodmi. To je na Trenčín po 5 kolách naozaj veľmi málo. Teraz však Tancov medzi sebou a takisto aj hráčov. Pri tom, kto si mal koho preberať, pretože ak by bola o niečo slabšia tá lavička Dominika Kružľaka, už by mohli domáci vyhrávať 2-0. Orlaky a Pérez. A už v 15. minúte kapitulovala defenzíva. Hosti pri strele Erika Daniela. Mensah sa snaží niečo vymyslieť, nakoniec prihrával svojmu spoluhráčovi, ktorý zakončoval. Povedať, že Ružomberok je favoritom tohto stretnutia, pretože hrá pred domácim publikom, tak sa očakáva, že Ružomberčania budú troška viacej ofenzívnejšie hrísť. A Michalovce majú o 2 bodíky menej, nachádzajú sa na 9. mieste a príliš im zatiaľ sa nedarí. Tie 2 víťazstvá a to prvé prekvapenie sa udialo hneď v tom prvom kole, kedy Michalovce zdolali Trenčín na domácej pôde 2-1. Teraz sme sa pozerali na strelu z kopačky Emanuela Mensaha, ktorý... Mensah. Okolo neho trojica hráča, ale napriek tomu Mensah dokázal načasovať taký krásny lob na Davida Škutku, ktorý nakoniec na tú loptu a Michalovčana Patrika Maceja. Žovčák. Musieť streliť kontaktný gól. Na 1-2. Mensah a jeho spolupráca a takisto jeho technická vybavenosť, no ale opäť sme sa dostali k momentu, kedy sme videli, že ani tak nešlo o prekombinovanie tej situácie plochu. Mensah nešiel do koncovky, prihráva do ľavej strany. Škutka. Aký zákrok nám predviedol. Bol nám Patrik Macej, ktorý v poslednej chvíli, možno končekami prstov ešte, tú loptu vytiahol alebo vytlačil pri svojej ľavej žrdi. Tak strelcom gólu ohlásený s číslom 29. Kristián Kolčák.